Takže čaute, dneska je Labubu, Opening Labubu part 4. Takže máme toto k tomu. A to je na to, že akože ho môžete zavesiť, takže si vidíte. Toto je malá krabička, vyzerá to hoci a takto sa to už toto, takto. A ideme to otvoriť. Malo by to byť asi niečo malé. Nejaký malý Labubu. Povedeš pidi, takže ja to. OK. Wow, aký saček. To bolo podobné ako na Coca-Colové. Celkom podobné, ale to je také rúžové. Alebo tam je napísané, že Je to vyzerá ako ok. Je ko. OK. Môžem to otvoriť. To vám to ukážem. Už dalo to som vidieť také rúžové. Ale je to povedať. Tomu. Ja sa, že som... Oh my god! Kamo! What the hell? Cute, kamo. Kajte. Je cute. Wow. Wow, je cute. On máš ešte takto zadu. Kámo. Jaký roztomný. OK. Takže to bolo všetko. Toto potom mi mamina urobí, lebo ja to neviem urobiť, takže zatiaľ. Čaute.